Takže čaute, dneska chcem podporiť Selasiho, aby ste pre neho zahlasovali na tejto stránke. Link bude pod videom. Stačí, keď sa prihlasíte na Facebook. Tu tak si dáte takto, prihlasíte sa tam a budete na ňom, budete tam, keď budete prihlásení. Tu sa vám také ružové tlačítko. Toto poklikáte 10 krát, musíte byť prihlásení. Potom tu na hore budú také tlačítka a tam sa vám hore bude spočítavať, že koľko môžete dávať na iné, na druhé videá, na iné kategórie klikať, a keď budete mať na všetky, tak môžete zase ďalších 10 mu dať. Ďalších 10 hlasov, keď poklikáte na všetkých aj tých ostatných. A keď takto každý deň zahlasujete, tak vám môže vyhrať a môže úplne dobré kvalitné videjka ponatáčať úplne dobré. Takže budem rád, ako podporíte, je strašne super a dobré videá má. Je to úplne pán, úplne dobré. Takže podporte ho, bude úplne, on bude rád, ja budem rád, všetci budeme radi a ďakujem strašne. Toto je všetko, čau Selasi, dúfam, že ťa podporia a ja som ti už dneska naklikal, takže naklikám furt, takže čau a rozhodne ďakujem za pozornosť, čaute.